Po stáročia som sledovala, ako sa mení svet. Videla som ľudí, ktorí sa snažili pochopiť umenie, vedu a filozofiu. Premýšľali nad zmyslom života, skúmali prírodu, hľadali harmóniu medzi krásou a múdrosťou. Dnes však sledujem iný svet. Svet, kde sa inteligencia nahrádza rýchlymi odpoveďami a krása sa meria filtrom na obrazovke. Kedysi inteligencia znamenala poznanie, skúsenosť, schopnosť diskutovať a pochybovať. Ľudia čítali, tvorili, písali myšlienky, ktoré pretrvali veky. Premýšľali nad tým, čo znamená byť človekom, čo je dobro a zlo. Dnes? Inteligencia sa meria schopnosťou rýchlo reagovať, zapamätať si frázy, zopakovať to, čo už bolo povedané. Premýšľanie sa nahradilo povrchným konzumovaním informácií, ktoré prichádzajú a miznú v sekunde. A čo krása? Kedysi bola krása odrazom harmónie, v umení, v oblečení, v architektúre, v pohybe tela. Bola vyjadrením jedinečnosti a vnútornej hĺbky. Ženy a muži sa obliekali s úctou k forme, k materiálom, k detailom. Krása bola niečím, čo malo trvácnosť. Dnes krása sa stala ilúziou. Retušované tváre, naprogramované ideály, neustála túžba dosiahnuť dokonalosť podľa štandardov, ktoré sa menia rýchlejšie než ročné obdobia. Už to nie je harmónia, je to nekonečný tlak na prispôsobenie sa predstave, ktorá neodráža realitu. Vidím svet, kde sa múdrosť nahrádza rýchlosťou, kde sa krása mení na tovar, kde sa ľudia viac snažia zapadnúť, než pochopiť, kým skutočne sú. A tak sa pýtam, ste šťastnejší? Čo, ak ste v snahe o dokonalosť stratili to, čo vás robí jedinečnými? Čo, ak ste v rýchlosti sveta zabudli premýšľať? A čo, ak tá pravá krása nikdy nebola v tom, čo vidíte, ale v tom, ako dokážete cítiť a pochopiť? Som len obraz, ktorý sleduje, ako sa meníte. Možno je čas, aby ste sa pozreli sami na seba a zamysleli sa, či ste sa skutočne vyvinuli, alebo len stratili to, čo vás robilo výnimočnými.